Nastavením vášho denného rozpočtu rozhodujete o tom, ako často sa vaše reklamy zobrazia. Aby ste zobrazovanie reklám maximalizovali, váš denný rozpočet by mal byť rovnaký alebo vyšší ako odporúčaný rozpočet. Google vám našťastie vie pomôcť nájsť ten najvhodnejší rozpočet pre vašu kampaň. AdWords ukazuje odporúčaný rozpočet pre kampane, ktoré opakovane dosahujú denný rozpočet, ale majú potenciál získať viac kliknutí a zobrazení. Tieto odporúčania sú založené na podrobnej analýze výkonnosti kampane za posledných 15 dní. Pozeráme sa hlavne na nedávnu výkonnosť kampane, aktuálny rozpočet kampane, zoznam kľúčových slov a nastavenia zacielenia kampane. Táto informácia vám pomôže ľahko odhadnúť, ako môže nový rozpočet zlepšiť viditeľnosť reklám vašej kampane. Tu je postup, ako môžete zistiť odporúčaný rozpočet vašej kampane. Najprv kliknite na kampaň, ktorej odporúčaný rozpočet chcete vidieť. Kliknite na kartu nastavenia. Pri položke rozpočet kliknite na odkaz Upraviť. Potom kliknite na Zobraziť odporúčaný rozpočet. Všimnite si, že odporúčaný rozpočet nebude dostupný pri všetkých kampaniách. Ak svoj denný rozpočet miniete zriedka, prípadne ak sú údaje o vašej kampani obmedzené, AdWords vám pravdepodobne odporúčaný denný rozpočet nezobrazí. Ak má AdWords dostatok údajov o vašej kampani, uvidíte v tejto sekcii odporúčaný rozpočet. Pozrite si odporúčaný nový denný rozpočet, samozrejme ak sa zobrazí, a zvážte, či je v rámci vašich vlastných rozpočtových obmedzení. Keď sa rozhodnete, aký bude váš nový rozpočet, zadajte túto novú sumu. V poslednom kroku kliknite na tlačidlo Uložiť. Ak sa chcete dozvedieť viac o nastavení rozpočtu alebo o AdWords všeobecne, navštívte nášho pomocníka.